ljudje, vitam vas u dnešnom videu. Dnes se budeme bavit o osobne asistenciji a opatrovanju. Ak se vam toto video páči, dajte like, prípadne dajte odber na kanál, aby vám neušlo žiadne ďalšie video, alebo sa pridajte k nám na Facebook. Cieľ ma posúva pred. Keď to dáte do vyhľadávača, vám to vyhodí. Dám vám link aj dole do popisku. Osobná asistencia je pomoc fyzickej osobe so ťažkým zdravotným postihnutím pri rôznych činnostiach. Ako vstávanie, rána hygiena, sprevádzanie do školy, do práce, pomoc pri rôznych činnostiach, ako je varenie, opratovanie, sprevádzanie k lekárovi, na kultúrne podujatia a podobne. Účelom osobnej asistencie je aktivizovať človeka s ťažkým zdravotným postihnutím. Pomáhať mu pri rôznych činnostiach, ktoré som už menovala. A je to nie, že robiť za ňo, alebo keď napríklad u lekára rozprávať za ňo, je to nechať toho klienta alebo človeka rozprávať samého, zakročiť, až keď daný človek nerozumie, čo mu ten handicapovaný človek rozpráva. Alebo keď asistent je nie so svojím klientom v obchode, nevyberať veci za ňo, napríklad oblečenie, nechať nech si oblečenie, ktoré sa mu páči, človek vyberie sám, chyba mu ukázať, lebo my si nevieme napríklad vybrať oblečenie z vešiaka alebo z police. Takže opatrovanie je tiež pomoc človeku s ťažkým zdravotným postihnutím so stupňom odkazanosti 5 a 6. Ale v tých základných sú to prevažne domáci opatrovatelia. A účelom opatrovania je zabezpečiť tomu človeku základnú starostlivosť a pomoc mu pri činnostiach, ktoré chce s ním vykonávať. Ale ten človek si nevie sám povedať, čo by chcel, kam by chcel ísť a čo potrebuje. Ja dám všetky definície aj tu na bok, do takého čierneho okienka. Ja mám stupeň na inú fyzickú osobu, 6, ale mentálne som v pohode, čiže ja si rada, keď idem do obchodu, vyberiem veci sama, ktoré sa mne páčia, aké farby sa mi páčia. Rada si idem do potravín iba kúpiť drobnosti. A rada chodím na výlety. Viem si rozvrhnúť ten deň, ako ja potrebujem. Viem si nájsť aj sama činnosti. Preto mi veľmi vyhovuje osobná asistencia, lebo s pomocou osobnej asistencie môže mať aj napriek svojmu
ťažkému zdravotnému stavu po fyzickej stránke, v ktorom si akože po fyzickej stránke ja nespravím žiadnu činnosť sama. Úplne sama sa neoblečiem, úplne sama sa nenajem, vôbec sa neviem presunúť z postele na vozík. To absolútne neviem si urobiť osobnú hygienu, neviem sa učesať. Vidíte ma, že som namaľovaná, ale to si robím sama. Ale trvá mi to veľmi dlho, ale pritom si cvičím jemnú motoriku, čo sa mi zdá celkom fajn. Ale vzhľadom z toho, že už mám 27 rokov, veľmi rada pečiem, ale samozrejme s pomocou osobnej asistencie. Ja vám tu dám pár fotiek, kde som so svojou asistencikou piekla minulého roku na Vianoce perníky a chystám sa aj toho roku. Veľmi ma to bavilo, ale napríklad ona mi musela nachystať tie ingrediencie, lebo napríklad ja keby som sypala múku, tak ju celú vysypem po zemi a nebude nič v tej miske, ale všade okolo nájsť. Musela mi rozbiť vajíčko, pripraviť tie ingrediencie. Ja som vymiesila to cesto. Samozrejme, ona musela dať to cesto do chladničky, pretože ja jasné, že misku s cestom nedám do chladničky. Potom ja som to proste muselo byť to cesto 24 hodín v chladničke, potom sa vybralo, snažila som sa ho rozvalkať, ale samozrejme, keďže sme chceli, aby to cesto bolo rovnomerne, musela mi s tým pomôcť. Potom som sa snažila vykrojiť, ale keďže to cesto je také mäkké, tak ona tie proste vykrojené tvary dávala na plech, lebo ja by som to roztrhla. A samozrejme dávala aj plech do rúry, lebo ja by som sa samozrejme popiekla. S pomocou osobnej asistentky som dokázala urobiť ten desert, viete, banán, piškota, banán, čo je, alebo aj pyrohy variť, čo tu na východe je veľmi populárne to jedlo. S pomocou osobnej asistentky chodím do obchodov a môžem si vybrať veci, ktoré sa mne páčia, pretože ona mi tie veci ukáže. Proste nemusím si vybrať len tú jednu vec, ktorú mi rodič alebo rodinný príslušník nakáže. Môžem si vybrať sama. Rada chodím so osobnou asistentkou do prírody. Napríklad sme boli v lesoparku Svidník, čo je tu na blízko môjho domu. Veď je tam veľmi strmý kopec, čo sama by som nezvládla. Tak som rada, že bola so mnou.
A v neposlednom rade je to určite aj psychohygiena pre rodičov, aj pre mňa samotnú, lebo predsa ja už mám 27 rokov a ja si rada zorganizujem čas. Ja rada tvorím, napríklad robím s pomocou osobnej asistentky krabičky také, čo tam môžete dať nejaký dáček. A ja viem poskladať krabičku z toho vykresu, ale na ozdobu sa tam používa mašla, také zo stuhy, a ja som ten návod našla, ale ja neviem spraviť takú peknú tú maštu. A asistentka mi ju spraví a samozrejme aj prilepí, že tak si delíme tú činnosť. A ďaká mojej asistentke môžem robiť radosť svojim blízkym, lebo im to rozdávam na narodeniny alebo Vianoce. Som si sama vytvorila obálky na Vianoce. A s pomocou osobnej asistentky mám taký život, ako by som chcela. Môžem si ja vlastný čas naplánovať, ktorý ako ja chcem ho tráviť. Nemusím sa prispôsobovať rodine alebo rodinným príslušníkom. Tak si myslím, že pri zmene zákona by sa malo brať do úvahy nielen stupeň odkazanosti, ale aj mentálna úroveň človeka, lebo nie je šestka stupeň odkazanosti ako šestka stupeň odkazanosti. Lebo je rozdiel, keď má človek šestku stupeň odkazanosti po telesnej stránke, že nevie žiadnu činnosť vykonať sám, ale vie si povedať, čo by chcel robiť, kam chce ísť, čo potrebuje. A je rozdiel človek, ktorý je mentálne postihnutý alebo má mentálnu úroveň na veku trojročného dieťaťa, a proste treba ho nútiť do nejakej aktivity a má on osobne len základné potreby, len pozera, čo by dobre zjedol, čo by dobre vypil, a to je celý jeho záujem, že bolo by dobre pozerať aj na mentálnu úroveň. Čím nechcem nikoho uraziť, ani nechcem, aby to niekto bral osobne alebo tak, ale je to len moja skúsenosť a môj názor. Ak sa vám toto video páčilo, dajte like, dajte odber, prípadne sa pripojte do komentára pod video, alebo sa pridajte k nám na Facebook Cielna Posúva Vpred. Určite potvrdím vašu žiadosť. Alebo mi napíšte správu, že máte handicap a chcete potvrdiť žiadosť, lebo veľa takých divných profilov ma žiada o priateľstvo. Tak vám prajem pekný deň, pekné ráno, pekný večer podľa toho, kedy budete dané video pozerať. Ahoj!